Monka. Kaj ďalšia. Kameruješ? Aj Daru ako plače. To fakt? Láska. Páči sa ti to? Zalial si na proste. Spomienky však. Vyjadri sa. Povedz niečo. Zlato. A ja sa idem na kameru a ja idem tancovať. Daj lásku, ukáž mi lásku. Inú musím dať za svoje. Ľudovky hraj také. You're rocking to an mzhiphop.com exclusive. Let's go. mzhiphop.com. Darinkina chata a jej odkazujem, že je úplne najlepšie na svete a mám ju strašne rada a zabavíme sa je. Štvrtá dňa je kurát. Odkaz Darinke. Tak to odkaz. Ja Darinku najviac milujem. Dara, to čo máš? Čo mám dať? Nechaj koč. Počkaj, daj je teraz mňa. Sú úplne super, hajťan, dať čo dáš do kamery, dávaj. Ale no, nehambi sa. Poďme odkázať, že pozeraj. Darinka si úplne super. Darinka si úplne super. A táto chata patrí tebe. A táto chata patrí tebe. Darinka a... A ideme. Gedy, čo odkazuješ Darinke, že je veľmi super. No vy ste. No poďme. Daj cigu. Nemám.